Objavte neznáme stránky života ikony československého umenia. Vstúpte do sveta Emílie Vášáriovej, herečky, o ktorej ste si mysleli, že o nej viete všetko. Vtedy bolo najdôležitejšie moje súkromie. Pozrite sa do zákulisia života jednej z najvýznamnejších žien slovenského herectva vo filme Martina Šulíka Emília. Keď prejdem tým mojim životom, tak v podstate všetko sa to malo stať. Všetko. V kinách od 7. decembra. Vítame vás pri počúvaní podcastového seriálu pri jeho 5. časti, v ktorom vám približujeme život a tvorbu Emílie Vášáriovej, ľudí a príbehy, ktoré sa do filmu nedostali, ale podľa nás sú natoľko pútavé a podstatné pre jej život, že sme sa rozhodli spracovať ich aj v takejto forme a ponúknuť vám ich. V tejto chvíli ide o rozhovor s hereckou kolegyňou pani Emílie Vášáriovej, s herečkou, členkou činohry Slovenského národného divadla so Zuzanou Kocúrikovou. My vás vítame. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja už viem, že vy ste film samozrejme videli. Hej. A viem, že ste trávili s pani Emíliou Vášáriovou nemálo rokov práve tu na pôde činohry Slovenského národného divadla. Ale poďme od začiatku. Kde sú tie prvé asociácie, keď sa povie Emília Vášáriová? Možno práve v spojení s daným dokumentom režiséra a scenáristu Martina Šulíka. Keď som išla z tej premiéry, tak mala som veľmi, veľmi dobrý pocit. To, že už dávnejšie je mi strašne ľúto, že možno, že je to len môj pocit, ale mám taký pocit, že tento národ si ako si veľmi málo váži ľudí, ktorí celý život venujú práci presne pre ľudí a pre tento národ. A jednak sa mi veľmi páčil ten film a jednak práve vďaka tomu, že ukáže jednu osobu, ktorá zasvetila život herectvu. Cez konkrétny životný príbeh pani Emílie Vášáriovej spoznávame hneď niekoľko línií, niekoľko pohľadov na život. Vidíme, ako sa menila spoločnosť. Vidíme, ako sa menilo slovenské herectvo, či už v divadlách, pri televíznej tvorbe, vo filmoch. Vidíme aj jej súkromný život. Ako sa vy pozeráte na tieto posuny? Pretože hovoríme o tom, že dnes žijeme rýchlu dobu, ale keď som sa jednak pozerala na tie 60., 70., 80. roky, mala som pocit, že ste žili aj vy na tie pomery rýchlu dobu, že ste boli všetci veľmi pracovití. Teda boli ste pracovití, veľmi veľa sa robilo vo všetkých stránkach. Tak počkajte, kde mám začať? Poďme k tým posunom. Ako išiel čas? Tak, boli sme s mojou dcérou na tej premiére a keď tam jedna z prvých sekvencií bola, ako Emília Vášáriová so svojimi spolužiakmi mali profesora Borodáča a on im niečo vykladal a oslovoval ich súdruh a súdružka. Ja som drgla moju dceru. Ale aj tvoj otec žil v tejto dobe. Pre mňa to bolo ako, nie že 7-ročný rozdiel, lebo medzi nami je 7-ročný rozdiel, čo je v podstate za jeden ľudský život skoro nič, ale pre mňa to bol priepastný rozdiel. Pretože nám už naši pedagógovia vôbec nehovorili nikdy súdruh a súdružka. My sme ani poriadne neboli svezáci a tak ďalej. A kým oni napríklad, keď boli na VŠMU, tak chodili na brigády v lete cez prázdniny. Som sa pýtala môjho muža, on bol spolužiak, boli teda konškoláci s Emíliou, že ako trávili tie prázdniny a oni normálne chodili ako brigády socialistickej práce a že dajme tomu budovali Banskú Bystricu. Tak oni budovali Banskú Bystricu a my sme, keď sme mali tie roky, čo oni, teda o 7 rokov neskôr, cez leto my sme nič nebudovali, my sme boli hippisáci, my sme chodili bosí po Bratislave, vo večku sme divoko do rána tancovali a boli sme šťastní. Tá spoločnosť bola v posune. Áno, to boli tie roky, tie 67, vtedy ja som maturovala, už aj trošku pol roka predtým. Tá spoločnosť sa konečne uvoľnila a vlastne v Európe, vo svete vytriskla taká zvláštna sloboda, hnutie tých detí kvetov a ja som teda bola reprezentantka toho hnutia. Takže to bol ten posun. Potom, keď sme sa stali kolegyne, tak vlastne ten posun sa nejako zotrel. Pretože v práci je jedno, že akú má ten mladosť a akú mám ja mladosť, ale vlastne záleží len na tom, že ako si obdarená talentom a ako ťa tá práca teší, baví, ako si ňou posadnutá, ako si pracovitá a tak ďalej. A to stretnutie s Emíliou bolo perfektné, lebo ona dávala ozajstne úžasný príklad s 10 výkričníkmi. 7 rokov rozdiel, to znamená, že si sa na škole už nestretli? Prvé vaše stretnutie bolo práve tu, v Slovenskom národnom divadle? No, je to už dosť dávno. Ja som sa totiž
oveľa skôr ako s Emíliou stretla s jej sestrou Magdou, lebo ja som na škole, bolo také vtedy veľmi populárne divadlo Korzo, to bola taká liaheň mladých umelcov posadnutých tou prácou a my sme tam práve s Magdou sa stretli, aj sme sa dokonca v niekoľkých inscenáciách alternovali a stali sme sa veľké kamarátky. Ale aj ona mala 7-ročný rozdiel so svojou sestrou, takže s jej sestrou som sa zoznámila vlastne, teraz si to spomínam, keď som bola, myslím, v nejakom 2. alebo 3. ročníku, to už presne neviem, tak sa točil jeden z prvých slovenských seriálov Červené víno, režisér Letrich, a tam Emília hrala tú veľkú rolu a ja som tam hrala takú nejakú mladú. Tam sme sa prvýkrát stretli pri práci. Tento film sa dostal aj do sveta, dá sa povedať, mal veľké úspechy. Do sveta sa vtedy dostal veľmi veľa filmov, aj takých miniseriálov. Hej. Ako to bolo v divadle? Kedy ste sa stretli, pri akej práci? V divadle sme sa pri práci stretli a bola to taká Transport, tuším. To bola taká inscenácia, taká vojnová a režirovala to nejaká ruská režisérka, ale nie, potom sme sa stretli na malej scéne v inscenácii Posledný, Gorkého inscenácia Posledný, to režiroval Stanko Párnický, ale neviem už poradí, ktorá bola. Áno. A ktorá nebola. Iba viem to, že keď sme skúšali inscenáciu 100 hodín do zatmenia na malej scéne, to bolo o 4 ženách a Emília bola jedna z nich, aj ja jedna z nich a naraz sme vtedy otehotneli. Úplne naraz. Dokonca sme mali aj termín, že sa nám naše vysnívané bábätka narodia v decembri, ale Emílín Jurko sa nejako ponáhľal, tak on prišiel na svet asi 2-3 týždne skorej ako moja dcéra. No a potom vlastne sme stále išli vedľa seba s tými deťmi. Keď mali naše detičky 1,5 roka, prvýkrát sme boli spolu pri mori. To bolo úžasné, máme aj krásne fotografie, ako vedľa seba sedia na nočníkoch. Herecké deti, divadelné deti. Detičky. Potom spolu chodili do jednej škôlky, potom chodili spolu do jednej základnej školy, až spolu maturovali a potom sa ich cesty rozišli. Každý išiel študovať niečo celkom iné. No dodnes sú v kontakte. Áno, samozrejme. Tento svet zase nie je až taký veľký. Vy ste teraz spomenuli pána Borodáča, ktorý bol vlastne pedagógom pani Emílie Vášariovej a jej spolužiačok. U koho vy ste absolvovali? Kto bol vašim pedagógom? Tak my sme mali úžasného profesora. Jednak v prvom ročníku sme mali Lacka Chudíka, ale potom prišiel 68. On emigroval do Viedne. To je známa historka, že som iniciovala také stretnutie, že sme išli za ním. Známe to aj z filmu Patrika Lančariča, kde práve o tomto rozprávate. Áno, tak išli sme za ním, tam sme ho našli a tam sme veľmi srdcervúco ho prosili, aby sa vrátil a on sa skutočne aj vrátil, ale bohužiaľ už nemohol pokračovať ako pedagóg. Takže my sme dostali ďalšieho úžasného profesora, to bol národný umelec Jozef Búcky, režisér. Ten vám otvoril aj dvere priamo do Slovenského národného divadla. Áno, on bol úžasný. Mal obrovskú autoritu, to je pravda, ale pritom bol veľmi taký slobodomyselný a otvorený. Tak my sme boli tí divočáci v tom čase. V Národnom divadle, kde on režíroval, sa hercom pred ním triasli kolena, ale nám sa netriasli. My sme si mysleli, že život je náš. A dokonca on bol taký frajer, že on nás niekoľkokrát zavolal k sebe, býval vedľa Modrého kostolíka a spoločne sme popíjali koňačik. Pedagóg so svojimi žiakmi. Áno. Nech sa páči. Bol fantastický, fakt fantastický. Spomína ho aj pani Emília Vášariová práve v tom rozdiele od pána Borodáča k pánovi Buckom skutočne s veľkou úctou. Tam už sa naozaj posunuli tie divadelné praktiky a postupy. Áno, samozrejme. Ja už som pána Borodáča iba z počutia, takže to vôbec neviem posúdiť. Ale bolo to niečo nové? No neviem to posúdiť. No pre mňa to všetko bolo nové pre mňa. Ale myslím, že keď ste napríklad chodili do divadla, alebo ste počúvali, alebo svojich starších kolegov a zrazu pán Bucký mal úplne inú prácu s hercami. No to neviem vôbec posúdiť. To sa nedá takto asi povedať? Neviem, pretože ja som bola prvýkrát v SND na predstavení Po páde Arthur Miller. To myslím, že Palo Haspra režíroval a to už bol posun, to už boli veľmi, veľmi súčasné a veľmi moderné inscenácie. Takže ja som tie staršie nezažila. Takže to neviem porovnať. Určite. Iba filmy, keď vidím staré, tak to herstvo je potom už diametrálne odlišné. Tie filmy nám to zaznamenali. Áno, tie nám to zaznamenali. Možno, že aj my budeme za 50 rokov veľmi smiešní. Istotne. To vie, no, táto šanca tu je.
Tento čas týmto dokáže robiť skutočne veľké divy. Pozrime sa na prácu pri komédiách, na komédiách. Vy ste komediálna herečka. Aj komediálna, ale ja si pamätám niekoľko napríklad Shakespearovských komédií, s ktorými si vás spájam a práve pani Emília Vášariová v súvislosti so spoluprácou s pánom Zacharom rozpráva o umení dobrej komédie. Hovorí, že to netreba podceňovať, že je to naozaj ťažká práca, že to neznamená, že smiať sa je ľahké. Naopak, ako sa vy na to pozeráte? No, viete čo, podľa mňa, a robila som dosť tých komédií, to je najťažšie. Urobiť dobrú komédiu, ale vkusnú, nie takú tú štvrtá cenová skupina. Urobiť dobrú komédiu je úplne najťažšie. To je matematika. To je od režiséra matematika, ale to je veľmi záleží od režiséra, aby utrafil tú správnu hladinku, aby to bolo milé, vkusné a pritom veľmi zábavné. Keď hovoríme o tých komédiách, tak my sme 13 alebo 14 rokov hrali Goldonyho komédiu Čertice. Tak tam nás tam veľmi veľa her, tam je veľmi veľa postav. A my sme sa s tým už borili, môj manžel to režíroval. A keď bola posledná generálka, tak Janko Kroner si myslel, že režisér už nie je v hľadisku a povedal, no Ježišmária, toto keď 6-krát zahráme, to bude veľa. Hrali sme to 13 rokov. Ja si na tú inscenáciu veľmi dobre pamätám. Ešte v DPOH a potom sa myslím sťahovala aj sem do nových Je to najťažšie. Dobre urobiť komédiu je najťažšie. Preto je aj teraz absencia veľkých, dobrých komédií, pretože mám taký pocit, že režiséri sa toho trošku boja. Je asi jednoduchšie ľudí rozplakať, ako rozosmiať. Určite. A aby tam bolo nielen ten smiech sam o sebe, ale aj nejaké poznanie, pretože to môže byť samozrejme aj z komédia. Samozrejme. Takže takto to je. Ale najradšej, ja osobne mám žáner, keď ľuďom chvíľu sa tlačia slzy do očí a potom sa zo srdca smejú. Tak to je to tragikomédiálne. Ale komédiu urobiť je najťažšie, to je isté. Takže čo to pre vás vlastne znamenalo ako pre herečku v tom období, keď ste prišli do Národného divadla a mali ste aj takých mladých kolegov, ako bola pani Vášariová, o tých 7 rokov staršia, cítili ste sa hneď prijatí, alebo mali ste nejaký rešpekt? Aké to bola? Aká atmosféra to bola? Aké režisérske osobnosti to vtedy boli? Tak my sme na škole boli tá generácia hypisácka, ktorí mysleli sme si, že svet patrí nám, aj nám patril. Tak ja som mala 17 rokov a točila som slovensko-francúzsky koprodukčný film a na Champs-Élysées som mala obrovský billboard, hlava svetovej hviezdy Jean-Louis a moja, tak ja som takto začínala. Alan Rodriguez a my sme si mysleli, ale aj moji spolužiaci, že teda my sme tí páni sveta. Ale potom som prišla do Slovenského národného divadla a okamžite mi teda rebienok odpadol z hlavy, ale okamžite. Pretože tá situácia, vždycky to bola jedna veľká rodina, divadlo, čo do dneska ostáva, chvala Bohu, ale tie časy sa zmenili, pretože dneska, či je to mladá generácia, stredná alebo stará, sme jedna rodina a vlastne tie vekové priepasti nie sú. Vôbec, ani zo strany starších, mladým, ani opačne. Ale v tom čase tá hierarchia ešte bola veľká. Takže ja som prišla a keď som robila tú prvú inscenáciu, tak som zistila, čo to znamená tréma. Ale mala som brutálnu trému. Už na skúškach. Vôbec som sa nevedela slobodne hýbať, lebo som môj život riadi intuícia a ja som za mojím chrbtom cítila tie nedôverčivé pohľady, väčšinou mužov. Aha, toto je tá mladá, pekná, no však to nech ukáže. To je stresujúce. To je strašne stresujúce, viete, a uvoľniť sa, pretože divadlo musíte robiť uvoľnené a nemôžete byť v nejakom strese. Tak to bolo fakt veľmi ťažké. Ale Emília mi bola vždycky skutočne veľkým vzorom. Dostali ste aj dobré rady od nej? Rady nie, ale mi bola vzorom v práci. Čo bolo to, čo vás možno fascinovalo, alebo čo ste pri nej Čo ma fascinovalo? Že sme úplne rôzne povahy. Úplne. Ja neviem snáď ani jednu vec, ktorú by sme mali spoločnú, okrem lásky k svojmu povolaniu a k poctivosti v práci. A k pokore. To nie je málo, čo ste práve tak toto podľa mňa je základ. To je grunt. To je grunt, bez toho to nie. Ale keď si spomínam v mladosti, tak ja keď som začala nejakú rolu študovať, tak akože strmhlav som sa do toho pustila, strmhlav a potom počas toho skúšobného obdobia som zistila, to je zlé. Potom som trošku sa snažila to zlé odhadzovať a tak ďalej. A Miluška
To je môj pocit, možno, že to tak vôbec nemala, ale ja som vnímala jej postupy v práci, že ona sa v tej práci posúvala tak po takých malých krôčikoch. Ona išla, ja som akože zo 6. poschodia skočila hlavičku a potom som si tie odreniny dávala preč a ona išla schodík po schodíku a vyšla až na 12. poschodie. Chápete, čo chcem povedať? Veľmi iný postup. Veľmi iný postup. Nedá sa povedať recept na postup, to má každý ten svoj. No. Ona určite tým postupom vždycky dosiahla maximum. No niekto dostane tie rady, ale aj možno víťazstva aj tým pádom, ale viem si predstaviť, že aj tá cesta po schodoch je veľmi, alebo môže byť taká, možno aj trnistá aj na iných poznaní. Ježišmária. A zastaví sa na 5. schode a nevládze. A prichádzajú pochybnosti. No určite. Pochybnosti, to je veľmi silná téma. Rozpráva o nich aj Emília Vášáriová. Bože. Neustále pochybnosti. Viete, o čom asi hovorí? Ja si tak hovorím, že moja sestra anesteziologička robí to toľko rokov, jak ja. Ona vie všetko, tak ona prečo by mala mať strach pred ďalšou operáciou? Ale my, koľko máme za sebou a ja pred každým generálkovým týždňom mám totálne pochybnosti. Myslím, že to má každý. Je to súčasť toho hereckého remesu? Ja neviem. Možno je to tak, že nejaká istota niečo v človeku aj zabíja, nie? Na druhej strane? Neviem to posúdiť. Ja by som tú neistotu chcela dať preč, ale to nejde. Spomínali ste to materstvo, že to bolo to, čo vás akoby spájalo, tam ste išli v čase úplne rovnako. Hej. A Miluška už mala syna, áno, on mal myslím 8 rokov. Pri Jurajovi a vašej Katke ste šli rovnako. Áno. Ste si to tak spolu užili a zažili. A práve tá línia materstva je v tomto filme tak veľmi strohá, ale aj nesmierne silná. Keď pani Vášáriová rozpráva o tom, ako sa dodnes bojí opýtať sa svojich detí, že aké to bolo detstvo, či im nechýbala, aké to bolo, keď nemohla večer čítať tie rozprávky na dobrú noc. Ja som sa potom rozprávala s viacerými ženami, mnohé ani nie sú herečky, ani nie sú pri umení a mali pocit, že to povedala za nich. Že zrazu to malo takú silnú výpoveď a ten konkrétny príbeh jednej ženy sa stal univerzálny. Ako vy vnímate túto tému? Tak ženy, matky, herečky. Ja som to mala trošku inak, pretože my sme klokania rodina s mojím mužom. My sme jednak... Máte vačky? Máme, tak teraz už mám v tom vačku svojho vnuka. Už som klokan deluxe, klokan babička. Takže ja som na filmovačky brávala moju dceru, ale veľmi často. A tým, že my sme boli herec, režisér s manželom, tak ona aj strašne veľa času od malého malička trávila za kulisami. Na rozdiel od Miluškyných detí, oni nikdy nechodili. Tak nám to tak prišlo ako samozrejme. A Katku to aj ťahalo, pravdu povediac. Veľmi ju to ťahalo. No tak aj skončila v našej profesii. Takže si to aj ona užila po svojom a nemuseli ste sa oddelovať. Áno. Veľmi veľa. Napríklad, keď sme točili seriál Safari, to sme točili asi 3 alebo 4 mesiace, taký detský seriál, však do celého sveta. Tak ona tam bola stále. A ona má na to úžasné spomienky. A nevymenila, keby znovu žila, zase by chcela len to. Tak to je rozdiel. To je rozdiel napríklad. Dosť tých rozdielov sme našli, ale našli sme aj spoločné línie. Spomínali sme ten presah do sveta, ktorý ste obe zažili. A poďme na tému emigrácia. Vy ste niekedy uvažovali o emigrácii, pretože opäť, ak mám vychádzať z toho filmu, tak aj pani Vášáriová mala možnosť emigrovať, ale vtedy si spomenula na rodičov, že im to nemôže urobiť, že si to nevie predstaviť. No a pripomeňme vlastne tie podmienky, keď človek sa rozhodol emigrovať. Vôbec nebolo isté, či sa niekedy domov vráti a navyše čo urobí všetkým tým svojim, ktorých opúšťa a ktorí tu zostanú. Aká to bola téma u vás doma? Tak viete čo, cez vaše napríklad francúzske skúsenosti. Tak ja som, keď som mala 17 rokov, ešte som nebola ani na muzickej. Vtedy boli také časy, že filmy Juraja Jakubiska boli veľmi populárne vo svete. On sám bol aj, myslím, priateľ veľkého slávneho producenta Pontyho. Ponty mal takého asistenta, on sa volal pán Ergas, bol pôvodom Srb, myslím, a on dostal úlohu doniesť z tohto východného bloku nejaké mladé také mini hviezdičky. Tak a tento pán Ergas si vytipoval mňa cez nejakú komplikovanú
nejakú administratívu, vtedy bol, myslím, Film Export, bola aj pripravená zmluva, že na 4 roky pôjdem do tých rímskych ateliérov k Pontimu, či Nečita. A tak ja som vôbec nevedela, o čo ide, viete. Anglicky som vedela, nemecky som vedela, tak vôbec som sa ako nezamýšľala. A už tá zmluva mala byť chvíľu pred podpisom a vtedy mi niekto dal radu, že ale Zuzka, ty budeš môcť prísť domov iba raz do roka. Tak to som sa tak zlákla, že fakt za 3 sekundy 12 som tú ponuku zrušila. To samozrejme súvisí aj s tým, že potom prišiel 68. a ani v pete ma nikdy nenapadlo, že by som emigrovala, ale ani v pete. A toto hovoril pán režisér Martin Šulík, že je to nakoniec úžasné, že títo ľudia neodišli, pretože vedeli obohatiť našu spoločnosť. A to je dôležité nakoniec. No, tak modlím sa, aby neodpúštila táto generácia, ktorí sú teraz mladí a deti, aby neopúšťali, tí chytrí, aby tu ostali pre Boha. Ešte sa vráťme k pani Vášariovej v tom zmysle, že tento film, ktorý urobil Martin Šulík, nám ukazuje archívne zábery a ukazuje nám ju v tých viacerých podobách ako takú konzistentnú bytosť, nie iba ako herečku, televíznu, filmovú a divadelnú, ale ako človeka, ktorý prehovoril aj spoločnosti. Vidíme tam zábery priamo z tribúny, z Nežnej revolúcie zo 68. roku a vidíme ju vlastne vo viacerých týchto polohách a ona sama rozpráva aj čo ju bavilo, ako keď bola malá, že sa rozprávala so staršími ľuďmi, že to všetko potrebovala, zúžitkovala pre to svoje umenie, pretože sa inšpirovala, vedela potom sa správne postaviť k jednotlivým charakterom, k postavám. Myslíte aj v živote, že mala vždy správne postoje, vždy akože morálne a veľmi správne postoje. A pripomínala nám tie hodnoty. Áno, a nebála sa povedať. Teda, teraz to ma napadlo, neviem, či sa to hodí do tohoto podcastu, že tuto u nás v Činohore, už keď sme boli v tomto novom divadle, tak prišlo také rozhodnutie, že zrušia sa pozície režisérov a dramaturgov. A medzi režisérmi bol aj môj manžel a to bol neuveriteľný strašný ťah, pretože mali sme obrovský úspech Činohora, obrovský. Títo režiséri nerobili žiadnu chybu, boli veľmi moderní a perfektní a skrátka zrušili sa tie posty a vtedajší generálny riaditeľ nás zvolal do hľadiska celú Činohru a toto oznámil. Napred si klakol pred nás, že jak nás obdivuje, miluje a potom oznámil tento fakt, že ruší tieto pozície. A tak ja som mala samozrejme oči plné slz, lebo sa to týkalo môjho manžela, ktorý mal vtedy veľké úspechy so svojimi inscenáciami. Nikto v hľadisku sa neozval, jediná Emília Vášariová. Pripomenula dôležitosť. Povedala, že toto nie je správny krok. Jediná ona sa ozvala. Všetci boli ticho. Takže to hovorí za všetko, ako ja ju vidím a cítim, ako veľmi morálnu a odvážnu osobu. To je veľmi dôležité. No. Nielen pre jej ľudskú stránku, ale zase to inšpiruje ju aj vlastne do toho herectva. No a tak to je jedno s druhým prepojené. Určite, pretože bola aj pedagogička dlhé roky, takže vlastne myslím si, že toto posolstvo, túto svoju konzistenciu mohla posúvať ďalším generáciám. Istotne. A jej študentky a študenti ju doteraz veľmi spomínajú a majú radi, takže istotne robila veľký kus práce voči tým mladým. Práve oni spomínajú aj taký živý, úprimný záujem, že ona vždy vedela, keď stretla nejakých svojich študentov, na čo sa opýtať, sledovala ich tvorbu, že tam bola taká nejaká úprimnosť, pričom jej prešlo rukami množstvo študentov a videla veľmi veľa vecí. No úžasná žena. Úžasná. Úžasná žena, na tom sa zhodneme, tak to môžeme dokončiť tento rozhovor. Áno, úžasná žena, hotovo. Ďakujem veľmi pekne, verím, že sme aj našim rozhovorom podporili dokumentárny film Martina Šulíka Emília. Od 7. decembra je aj v našich slovenských kinách, kde ho priniesla Asociácia slovenských filmových klubov, takže nie len do slovenských kín, ale aj do všetkých filmových klubov. A ďakujeme partnerom, ktorí film aj finančne podporili, ako Audiovizuálnemu fondu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Bratislavskému samosprávnemu kraju a všetkým ostatným i mediálnym partnerom. V tejto chvíli ste počúvali a dopočúvali rozhovor s herečkou, členkou činohry Slovenského národného divadla Zuzanou Kocúrikovou. Ďakujem ešte raz. Ja ďakujem za pozvanie a prajem, aby sa filmu dobre darilo.